Vítaj v Mabáku. V prieskume sa opýtali 100 ľudí, z akého zdroja získavajú informácie. Dostali nasledovný výsledok. Z televízie 39, z internetu 27, z novín 36, z televízie a internetu zároveň 8, z internetu a novín zároveň 10, z televízie a novín zároveň 17, zo všetkých troch uvedených zdrojov súčasne 6 ľudí. Koľký z účastníkov prieskumu získavajú informácie z iných zdrojov, teda nie z televízie, internetu a novín? Pri riešení môžete použiť diagram na obrázku. Keď si jednotlivé počty ľudí, ktorí získavajú informácie z rôznych zdrojov, zakreslíme do diagramu, ktorý je k dispozícii v tomto teste, tak získavame postupne nasledovné informácie. Začať musíme tam, kde neexistuje žiadna neznáma. A to je 6 ľudí, ktorí získavajú informácie zo všetkých troch uvedených zdrojov súčasne. Tam neexistuje žiadna neznáma, žiadny iný neznámy zdroj, proste je to jasná vec. Do prieniku všetkých troch množín nakreslím 6 guličiek reprezentujúcich 6 ľudí. Následne spoločný prienik televízie a internetu, čo je 8, musí tvoriť spoločne s tou šestkou práve tú osmičku. Práve tých 8 ľudí musí sa nachádzať v tomto regióne. To znamená, vo výseku, ktorý neobsahuje noviny, musí byť 8 minus 6 ľudí. To sú dve guličky. Vo výseku medzi televíziou a novinami, ale ktorý neobsahuje internet, musí byť 17 minus 6 ľudí, to je 11 guličiek. A vo výseku medzi internetom a novinami, ale bez televízie, musí byť 10 minus 6 guličiek, to znamená 4. V časti diagramu, ktorá zodpovedá ľuďom, ktorí získavajú informácie len a len z internetu a z žiadneho iného zdroja, je výsek internetu bez všetkých prítomných ľudí, ktorí získavajú informácie z televízie, alebo novín, alebo všetkých troch naraz. Takže musíme od 27 odčítať dvojku, šestku a desiatku a získavame 9 ľudí, ktorí získavajú informácie len z internetu. Vo výseku, v ktorom sú ľudia, ktorí získavajú informácie len z televízie a žiadneho iného zdroja, bude počet všetkých ľudí, ktorí získavajú informácie aj z televízie, to znamená 39, bez tých, ktorí získavajú aj z internetu, aj z novín, aj zo všetkých troch naraz. Takže 39 minus 2 minus 6 minus 11, 20 ľudí získava informácie čisto z televízie. Počet ľudí získavajúcich informácie čisto z novín bude 36 minus tí, ktorí získavajú informácie aj z internetu a televízie alebo z nejakých ich prienikov. Čiže 36 minus 11, 6 a 4. Pozor na častý omyl, kedy môžeš odčítať nejaké číslo, ktoré je spoločným súčtom nejakých jednotlivých podmnožín. Ako som urobil ja, v tomto prípade odčítal som desiatku. Razom miesto správneho výsledku môže byť nesprávny a chyba v teste. Takže počet všetkých ľudí, ktorí získavajú informácie len a len z novín, je 15. Môže sa tento omyl nachádzať aj inde? Vždy si to over. Postupne prejdeme množinu za množinou a ja osobne si počiarknem čísla, ktoré mám odčítavať, aby som vedel, že či som to už prešiel alebo nie. Množina televízie je urobená správne. Množina internetu očividne obsahuje desiatku vo vzorci odčítania a má obsahovať štvorku. Preto ho musím upraviť. Výsledok teda nie je 9 ľudí, ktorí získavajú informácie čisto z internetu, ale 15. Našla sa chyba. Matematika je to ale dôležitá súčasť získavania informácií a dokazovania. Je dôležité sa naučiť s chybami pracovať v tvoj prospech. Takže nikdy nezabudni radšej si overiť a byť skeptický voči sebe a voči svojmu úsudku. Môže ti to zachrániť body. No a výsledok získame tak, že sčítame všetky guličky, ktoré sa vyskytujú v diagrame. 20 plus 15 plus 15 plus 4 plus 11 plus 2 plus 6, čo dá výsledok 73. A odpoveď na otázku, koľký z účastníkov prieskumu získavajú informácie z iných zdrojov, teda nie z televízie, internetu a novín, to znamená všetkých okolo okrúhlych množín, odpoveď je 100 ľudí, ktorých sa pýtali, minus počet všetkých ľudí, ktorí zodpovedajú televízii, internetu a novinám, čo je 73, a výsledok tejto otázky je 27. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž kanálu Mabak rásť tým, že mu dáš odber
a pošli toto video kamošom, kamoškám, o ktorých si myslíš, že im môže pri príprave na maturitu pomôcť. Čau.